tieskajú lyže a lyžiarky. Čauky, zase zdraví ťa Leňoch. Neviem, či uvidíš, ale hej. HVO diesel. Toto je možné natankovať len na 2 čerpačkách na celom Slovensku. Z toho jedna je tu v Bytči. Ja som tam dal nejakých zhruba 20 litrov. Bolo mi povedané, že to nie je, že je to bio. Skrátka, neviem, či pani má dobré informácie, alebo im to tak podali. Toto by skrátka nemala byť nafta založená na rope, čoho sa až obávam, preto si točím toto video. Dneska je 14. novembra 9:11 ráno. Aby som mal nejaký dôkaz, keď sa mi náhodou niečo za autom stane, tak aby som to mohol ísť potom súdne riešiť, pretože keď vám niekto povie, že ropa, nafta, ktorú dávate do auta, nie je založená na rope, ale na oleji, mi to bolo povedané, tak mi z toho je až tak blbo. Malo by to mať účinky na vyčistenie emisí, možno EGR, možno DPF, proste celý systém by mal dostať taký nejaký, ja som si tam nadklad nehal ešte tú obyč naftu a zmiešal asi zhruba 1:1, to mám teraz zmiešané, nedal som to tam len celé, pretože naozaj by som sa asi bál, čo to spraví, tak to sa to trošku zriedí a nebude to možno mať až taký dopad, ale som sám zvedavý. Dám vedieť, či auto prežilo, alebo to vybuchne.